zem je plochá, ešte na chrbte korytnačky. Alebo teda aj nie a ceny nehnuteľností nebudú stúpať, ale budú klesať. Poďme si dať pár odpovedí k môjmu poslednému príspevku ohľadom toho, že ceny nehnuteľností sú najvyššie v histórii Slovenska. User 317 niečo sa ma pýta, či si myslím, že inflácia bude 30 rokov iba stúpať, že minimálne 15 rokov bude klesať, tým pádom by mali klesať aj ceny nehnuteľností. Milý user, inflácia je tu skoro non-stop. Mali sme 3 roky deflácie, 2014, 15, 16, dohromady to spravilo plus minus 1%. Bežná inflácia, taká štandardná, je 2 až 3% ročne. Samozrejme počas covidu sme mali aj oveľa vyššie inflácie a tomu sa prispôsobujú ceny nehnuteľností. Takže žiadnych 15 rokov deflácie nás nečaká. Mirek Z sa pýta, dobre, a vzhľadom na predikciu dlhodobého poklesu obyvateľstva v SR asi to nejak extra nevystrelí za 20 rokov, skôr opačne trh bude reagovať, si myslím. Trh reaguje vždy na ponuku versus dopyt. Stále sa bavíme o tom istom, že na Slovensku chýbajú 100 000 bytov, v Bratislave 10 000 bytov, štátom podporované bývanie je minimálne, mestské je taktiež minimálne. Keby teraz to začali robiť úplne naplno, budú to tu doháňať 50 rokov. V rámci toho videa som spomínal, že ak si vy teraz kúpite druhú nehnuteľnosť, nie tej, ktorou bývate, ale kúpite si druhú nehnuteľnosť investičnú, tu vám za 20 rokov nájomca splatí a za 20 rokov ju predáte, máte ju v podstate zadarmo a môžete mať dôchodok, môžete peniaze investovať inde a podobne. Je veľa ľudí, ktorí si na tom postavili celý biznis. Robert Kiyosaki vlastní okolo 25 000 nehnuteľností. Schwarzenegger nezbohatol najprv na tom, že točil filmy, zbohatol na nehnuteľnostiach. Dobré na tom je, že zbohatnúť na nehnuteľnostiach môže bežný človek ako vy alebo ja. Znamená, nemusíme sa vyhnať do akciového trhu, nemusíme zdediť milióny, nemusíme nič, musíme mať iba disciplínu finančnú gramotnosť dobrú. Ďalší user sa pýta, a čo demografický vývoj na Slovensku? Veď Slováci vymierajú, kto bude kupovať plus, keď príde recesia, kríza. Áno, demografický vývoj na Slovensku a jeho odhad teda vôbec nie je pozitívny. Na druhú stranu sú tu minimálne dve mestá, kde sa ráta s predikciou rastu populácie, a to sú Košice a Bratislava. Ja sa venujem hlavne Bratislavskému kraju. Určite za XY rokov vystrelia ďalšie mestá, kde bude pribúdať obyvateľstva. Znamená, ak kúpite v Bratislave alebo v Košiciach, kúpite to rozumne, nastavíte si rozumne financovanie, nemali by ste prerobiť. A ako hovorím a stále spomínam, ak tú nehnuteľnosť dáte do nájmu, tak vám ju zaplatí jednoducho niekto iný, kto ma nebude napríklad počúvať. Kto bude 20 rokov v nájme. A verte mi, takých ľudí poznám. 20 rokov v nájme mohli mať splatené. Andrea, tam mi tu dala krásny koment. Ste sympatický človek, ďakujem za civilizačnú odpoveď. A v podstate sa pýta, čo ak si všetci kúpia nehnuteľnosť, komu to potom budeme prenajímať. Super otázka. Nikdy v žiadnom štáte na svete, v žiadnej krajine na svete, nikdy neexistuje, že všetci vlastnia nehnuteľnosť. Slováci, ktorí sú, myslím, že druhý v percentách vlastnenia nehnuteľnosti v Európe, tak aj tak máte komu stále prenajímať nehnuteľnosť. Nehnuteľnosť, ktorú kúpite na to, aby ste ju prenajímali, musíte kúpiť v lokalite, ktorá je aspoň ako tak žiadaná. Ja už som dnes pani Andrej odpisoval, že ak to kúpite v Bratislave, tu už je skoro každá lokalita žiadaná. Ak tomu prispôsobíte samozrejme cenu nájmu. Ešte sa pani Andrea pýta, že ak chcete mať postarané o dôchodok, tak tú nehnuteľnosť musíte predať. V podstate áno, celé to video smerovalo k tomu, že keď si kúpite druhú nehnuteľnosť a za 20-30 rokov pôjdete do dôchodku, predáte ju a máte peniaze na život. Dôležité je to, že vy ju kupujete za 20% ceny, zvyšok ide na hypotéku. To znamená, že nemusíte šetriť 200, 300, 400 tisíc, a kým ich našetríte, tak tá nehnuteľnosť už stojí milión, takže ju v podstate nenašetríte nikdy.
Takisto sú rôzne ďalšie možnosti, ako využiť nehnuteľnosť bez toho, aby ste ju predali priamo. Môžete využiť reverznú hypotéku, môžete využiť to, že v tej nehnuteľnosti môžete ostať, predať ju niekomu s právom dožitia. Samozrejme, sú to nie úplne štandardné záležitosti, aspoň teda nie u nás na Slovensku, vo svete to je viac zaužívané, tých možností je viacero. Takisto ešte Andrea, všetko je super, v podstate máte pravdu, len robotnícka trieda je chrbtová kosť. Robotnícka trieda dávno nie je chrbtová kosť republiky, alebo teda štátu Slovenska. Chrbtová kosť ekonomiky je stredná trieda. Či už nižšia stredná trieda, dajme tomu stredná trieda a vyššia stredná trieda, a je úplne jedno, či ste robotník na stavbe, keď zarábate určité eurá, či ste doktor, keď zarábate určité eurá, či ste manažér, či ste špičkový kuchár. Stredná trieda sa neodvíja od toho, či je niekto robotník, odvíja sa od toho, koľko zarába, ako prispieva na daniach štátu a podobne. Ďalší user sa pýta, aký KK bude kupovať na Slovensku dvojizbák za 250-300 tisíc. Čo k tomu odpovedať? Treba si to naštudovať. Dvojizbáky za 250-300 tisíc už v Bratislave sú úplne bežná prax. Samozrejme ako kde, v ktorej lokalite. A nekupujú to teda KK a podobní ľudia. Kupujú to ľudia, ktorí sa vyznajú vo financiách, vedia zarábať peniaze, vedia podnikať, vedia s tými peniazmi narábať, vedia diverzifikovať. Môžu mať iné ďalšie nehnuteľnosti, túto môžu kupovať pre syna, pre otca, pre babku. Veľa ľudí sa sťahuje napríklad na staré kolená, už je to aj u nás, sa sťahuje z rodinných domov, ktoré už nedokážu obhospodarovať, teda hlavne fyzicky, a nechce sa im, predajú a sťahujú sa do novostavby, kde si kúpia dvojizbačík, trojizbačík, rodinný dom predali, ešte im ostáva na krásny dôchodok. Takže ja by som si napríklad úplne v kľude odpustil invектívy k úspešným ľuďom, skôr sa ich snažil počúvať, pozerať, čo robia, čítať a na základe toho sa riadiť. Ceny nehnuteľností z dlhodobého horizontu klesať nebudú. Najväčšou pravdepodobnosťou ani zo strednodobého horizontu pribudnú nám noví klienti, alebo teda záujemcovia o kúpu na trh. Ono to zase vyvolá tlak na ceny nehnuteľností, ale tu by som si dal jedno veľké pozor. Už teraz máme niektoré ceny nehnuteľností na trhu prestrelené a niektoré nehnuteľnosti tam trčia rok. Takže ak chce niekto predať, musí nastaviť cenu správne. Ak niekto predáva rok, vieme, že nie je dobre nastavená cena. Teda sa bavíme minimálne pri bytoch. Čo sa týka rodinných domov, tam sa nám predĺžila doba predaja. Niekedy predáte za mesiac, a doba predaja sa z 3 mesiacov predĺžila minimálne na 6 mesiacov v rámci priemeru. Ak máte nejaké ďalšie otázky, kľudne mi ich napíšte dole pod video, rád vám ich zodpoviem v ďalšom videu. A nezabudnite, chceme bývať.sk